Tri brutálne zbité a olúpené starenky. Prečo policajti a prokurátori pustili báchateľov na slobodu a v každom prípade postupovali inak? Veľký deň biznismena Donald Trump dnes zloží prezidentský sľub. Inaugurácia bude stáť 200 miliónov dolárov. Najväčšie hviezdy showbiznisu ju ignorujú. Viac v televíznych novinách. Dovidenia. Niekto si musí odslúžiť v Afganistane a niekomu stačí iba sedieť vo vláde či v parlamentu. Za aké zásluhy to bolo, sme sa ale od väčšiny politikov nedozvedeli. Vyššiu hodnosť dostal aj bývalý šef parlamentu Pavol Paška. Ci sa po Trumpových kontroverzných vyjadreniach, ktoré odzneli nielen počas kampane, zhodujú, že sa Spojené štáty pod jeho vedením stanú nepredvídateľnými. Veľká policajná razia v azylovom dome nedaleko Bratislavy. V Rakúskom Heinburgu zadržala špeciálna jednotka muža. Ten je údajne prepojený s teroristami, ktorí plánovali útok v Nemecku. Ladislav Bašternák doručil prokuratúre dokumenty, ktoré by mali preukazovať pôvod jeho majetku. Prokuratúra ho na to vyzvala v decembri minulého roka. Reťazová nehoda pri veľkom krtíši vodič kamiona nedal prednosť osobnému autu. To sa po náraze čelne zrazilo s ďalším vozidlom. Na úradoch práce je najmenej nezamestnaných od obdobia krízy. Na prácu však stále čakajú tisíce ľudí a paradoxne mnohí zamestnávateľia nevedia nájsť zamestnancov. Rezort práce pripustil, že ak sa nepodarí Sta obsadiť našimi ľuďmi, prijať bude treba aj cudzincov. Deň inaugurácie využili na protesty desiatky skupín. Ich ciele sú rôzne. Niektorí sú proti vojne či rasizmu, iní za marihuanu. V meste, kde je legálna marihuana, plánujú dnes rozdávať tisíce jointov. Národ samozrejme rozdeluje aj samotný Donald Trump. Na teraz najbúrlivejšia bola noc pred inauguráciou. Do Washingtonu sa dnes ešte samozrejme vrátime. Prinesieme vám naživo atmosféru z miesta slavnostnej ceremonie. Obyvateľia obce Adamovské Kochanovce prišli po 100 rokoch o obchod s potravinami. Ak nemajú auto alebo príbuzného, sú odkázaní na cestovanie. Ľudia dokonca spísali petíciu, aby s tým starosta niečo urobil. Otvorenie potraviny je ale stále v nedohľadne. Obeti silných mrazov pribúda. Ohrození sú najmä bezdomovci a osamelo starí ľudia. 69-ročného Štefana z Raslavíc pri Bardejove našli dnes zamrznutého na dvore rodinného domu. Donald Trump má svoju hviezdu na hollywoodskom chodníku Slávy a objavil sa aj v obľúbenom filme Sám doma. Pikošiek o novom prezidentovi sa dá nájsť neurekom. My vám pre zmenu prinášame zo pár zaujímavých faktoch o jeho predchodcoch. Aby sa radosť z lyžovačky nepremenila na slzy bolesti, máme pre vás niekoľko rád od odborníkov. Pán profesor, prajeme vám hlavne veľa zdravia a spokojnosti. V nižších polohách ste si museli na slnko počkať až po rozplynutí hmiel. Čo si pre nás pripravilo počasie na víkend, tak to sa dozviete v aktuálnej predpovedi.